Takže môžem sa vás takú zvláštnosť spýtať? Ale poslúchám tě, kluku, povídej. Neviem, či je to pravda, lebo ja som to len niekde tak ako chytil, čítal, alebo neviem už, že vy získavate tie duše nie len tým, že stiahnete tých plavcov pod vodu a tak, ale že stačí, keď ste tak maximálne 1 meter vzdialení od nejakého človeka. Musíte s ním byť minimálne 20 minút. 20 minút, jo. A potom, že vy ho nejakou takou zvláštnou energiou opantáte a po tých 20 minútach vy mu viete potom ukradnúť dušu. Toto je pravda? Ale správně, kluku, správně. Já vidím, že jsi takovej inteligentní, vole. No ale tobě to už může být komplet jedno, víš, protože já tady u tebe sedím přesně 19 minut 52 vteřin a to mi teda věř, že už se od tebe nepohnu ani na metr. No ale dobré, ale já se pohnem. No tak to teda ne, já už se tě nepustím. Vole, co to je toto? To co má být, tohle? Ja si neviděl tu reklamu, že prilepíme úplně všetko? Tak tohle je na hovnu. Však celý čas nič iné nehovorím. Ako keby tam vonku bolo hovno.